Lucia je človek, ktorý na politika má až príliš veľký odpor, vnútorný odpor voči korupcii a korupčníkom. Dlhodobo presadzuje svoje názory, sú čitateľné, sú jednoznačné a sú preverené v čase. Páči sa mi jej prístup k riešeniu problémov, keď neakceptuje, že sa niečo nedá. V Bruseli hanbu robiť na 100% nebude, je výborne jazykovo vybavená, je veľmi šikovná, je pracovitá. Je to principiálny človek, je to empatická bojovnička za práva menší, za práva vylúčených ľudí. Jej autentická poloha je v sociálnej oblasti, v boji za čisté a zmysluplné používanie eurofondov. Viem o jej kvalifikácii, viem o jej schopnostiach, viem o jej vôli postaviť sa za správne veci. V tohoročnej voľbe 25. maja si vám dovolím odporučiť skvelú kandidátku za SAS, pani Luciu Ďuriš-Nikolsonovú,